Výhoda oproti činkám s týmto strojom je tá, že to šeté klby, nenamáha mi to klby, ako keď dvíjam ťažkú činku, ale svalstvo dostáva to isté, čo dostáva pri zdvíjaní činiek. S tým rozdielom, že je to ešte lepšie, pretože ten prúd, ktorý tento stroj vysiela, sa dostane až ku takým tkanivám, ku ktorým by sme sa pri cvičení s činkou nikdy nedostali. A napompuje to sval takisto, keď cvičím s činkami? Áno, účinok je taký istý, ako keď cvičíme s činkami. Akorát s tým rozdielom, že vy sa možno po cvičení nebudete cítiť až úplne zničení, ale budete tak príjemne unavení. Budete príjemne unavení, pretože vás nebudú boleť klby, ani šľachy, ani nič, ale odcvičené budete mať takisto, ako niekde vo fitness centre, s tým rozdielom, že tu cvičíte celé telo naraz a máte ho odcvičené za 20 minút. Keby ste to chceli odcvičiť celé telo naraz vo fitness centre, trebalo by vám na to minimálne jeden deň alebo aspoň dobrých pár hodín. No veď práve toto, čiže to znamená, že sa nerobia tie cvičené programy, že prídem, odcvičím si biceps, triceps alebo hrudník, biceps, potom zase, to znamená celé telo vždycky. Áno. Jeden tréning precvičí vlastne celé telo, tak? Áno, každý tento gombík, čo je na inú svalovú partiu. Ako vidíme, prvý gombík sú nohy, druhý je zadok, kríže, horná časť chrbta, stredná časť chrbta, brucho, hrudník a ruky. Ako často je možné cvičiť? Ešte k tomu niečo povedzme. Tie intervaly, to znamená cvičenie, to znamená, môžem každý deň, alebo dvojfázovo, alebo... Tak môže sa na tom cvičiť, malo by sa odporúčať každý druhý, tretí deň kvôli svalovke, ktorá môže a nemusí prísť, ale odporúčané je tak na 2-3. A tá svalovka, keď človek na tom cvičí pravidelne, tá svalovka potom stále príde, alebo už potom je to tak ako pri posilovaní, že už keď jednoducho som natrénovaný, pravidelne cvičím, vždy mám svalovku alebo nie? Jak to je? Tak samozrejme záleží to podľa intenzity, ako cvičíte. Samozrejme, keď prídete prvýkrát cvičiť, tá svalovica príde. Nemusí, ale pravdepodobne vo väčšinu prípadov príde. Druhý, tretíkrát už nemusí prísť, ale keďže už nepríde, vieme, že vám môžeme pridať výkon. Čiže zvýšime vám intenzitu, zvýšime vám proste silu toho prúdu. Samozrejme, tá svalovka potom príde a takto to môžeme striedať do nekonečna. Používa sa to aj trebárs na redukciu hmotnosti? Dá sa to? Ako? Obsahuje to špeciálny program na chudnutie, aj proti celulitide. A ináč je to stroj, ktorý obsahuje program na budovanie svalstva a na zvýšenie svalovej a fyzickej kondície. Ak príde nováčik, pre nováčika, ktorý sa ešte len prišiel zoznámiť s týmto strojom, máme akciu. Prvý 10-minútový tréning plus 5 minút relax je zdarma. Takže vítame vás v našom štúdiu Casofit Speed Fitness. Tak vítame vás v našom Speed Fitness štúdiu Casofit. Takže tešíme sa na vás, vaši inštruktori Zuzana a Jaro. Ešte raz.